tomto mieste dejú sa samé špatné veci, len o temné vysílajú správy. Prodá sa tu hodne trávy a aj hodne drog, však je to červené miesto, hodne mojich stop kroků týma ulicama prešlo. Škaredé tajemné noce, ľudia zetírajú lose, nahráva a pije sa aj na Vánoce. Šťastné a zúlené v tomto mieste chorále oslavné znejú v ulicách, keď idú naše huby najebané. V tomto mieste žiadne zmieny, iba samé hieny, co ťa ľahko stáhnu k zemi a ty zostaneš bez prémií. Život ide na ostro, není žiadny tréning a ja vidím v tomto mieste ľudí, jak prechádzajú okolo, je ich jak hadu. Jedni idú z práce do práce, ďalší vybaviť trávu, z ulica nemie to bavu. Keď tak dá do nosu lajnu holič, není Bratislava, Trnava ani Košice, no tež sú tady temné ulice. Snažím sa tu prežiť, ale darmo, nic není zadarmo, cigy, alkohol ani párno, strecha nad hlavu ani žrádlo, ani nové fáro, ani spodné prádlo, tak sa nediv, že sa tady stále porušuje zákon. V tomto mieste dávno v ľudských dušách prázdno a proto to často skončí, takže si zdal do nosa čáru, lebo tak ja v každém iném mieste ľudia len biehajú hore dole, naháňajú love, je to desné. Holič, v tomto mieste osoby besné robia činy trestné, no tež sa tady niekedy cítim jak vězeň, tak rezežeň a stres zažeň. V tomto mieste vzniklo toto, každé naše bez cenzúry slovo, každá veta holič 90851. V tomto mieste zadlžené rodiny, protože sa robia pičoviny. V tomto mieste psychicky labilní kari, co vypadajú jaké biele žary, rok na ári. V živote veľká strata, to sa do života ráta. Neber požičku, keď není dobrá výplata, toto je tá podstata. Ľudia horší jak zvieratá, v tomto mieste umírajú ľudia, niektorí predčasne, lebo v tej chvíli nebyli v kľude. Je to len o ľude, všetko je to o pojebanej náhode. V tomto mieste nemajú ľudia hodnoty, potopení do neistoty, radši najebe sa do nemoty. Mne nejde o tom, je auto drahé, žiť v Bratislavie, v Prahe, stále po svojej dráhe. V tomto mieste tvrdé pieste, nestoj stále na mieste, nečekaj štěstí na ceste. V tomto mieste bezdomo medzi len ve veste, samé povieste, nesľubuj nic nevieste, protože na zej strane ste. Ten dosah zadarmo pase sa také, že aj trase v tejto mase neokrase, feťáci vystavení jak na okrase. V tejto rase zavritý jak base, čuješ tyto dva hlase, žijú tuto, nejak tuto, není mi to ľúto, či sa cítiš oduto napnuto, tak čujte, počujte tyto slohy, prešli si se moje nohy, aby sem dostal repové vlohy.